Cieľom hry pre majiteľov GPS príjimačov je nájsť poklad, ktorý predtým niekto skryl. Jej vznik sa datuje od roku 2001 a pripisuje sa Amerike. V tomto čase začali jej priekopníci zakladať prvé skríše na Slovensku. To nevie, som zakladateľ tanečnej skupiny Old School Brothers, takže tancujte. A jak som sa dostal k tejto hre, moji kámoši Peťo a Boris mi povedali, že o čo ide, že majú takúto hru, že určite to budeš chcieť robiť. Ja som ich vysmial zo začiatku, že nie, nechcem to robiť, že zabijak času. Nakoniec ma presvedčilo to, že ja z Old School Brothers cestujem po celom Slovensku, aj po Európe, Maďarsko, Rakúsko, tieto okolité štáty. Ide tam o to, že tie skríše sú väčšinou na pamätných miestach. Sú to významné miesta alebo v prírode nejaké krásne výhľady, takže je to pre ľudí, ktorí radi cestujú a majú vychádzky do prírody, ale tak sú skríše aj v mestách, na takých drzých miestach, čo je dosť potom také zvláštne, keď človek niekde napíše niečo, hľadá a chodia okolo neho ľudia, tak lepšie tam ísť večer. Nájdeným pokladom je obyčajne plastová dóza, v ktorej sa nachádza zošitok a zaujímavý predmet. Ľudia na týchto miestach zanechávajú rôzne milé drobnosti. Následne je potrebné urobiť zápis o nájdení skríše na príslušnej internetovej stránke, kde sa zvyknú hľadači podrobnejšie podeliť so svojimi zážitkami. Existuje na to stránka nekomerčná geocaching.com, tam si to človek na Slovensku dá do češtiny, aby sa tam vedel orientovať a vlastne tam si nájde skríše, stačí mu navigačný, dá si tam tie súradnice, ktoré sú na internete a môže ísť hľadať. To sú tie jednoduché skríše, potom sú skríše také zložité, multikešky sa to volá, ktoré súradnice nie sú napísané a musí to vylúštiť z nejakých hádanov. Sú tam rôzne rebusy, pokiaľ nevylúšti rebus, nemá vlastne kód do navigácie a nemôže ísť hľadať. Vytvorením pokladu sa dáva priestor aj ďalším hľadačom spoznať to, čo už iní objavili. Výsledkom je celodenná turistika, kde cieľom nie je len poklad, ale aj samotná cesta. Človek, keď túto skríšu nájde, samozrejme sa poteší, otvorí ten balík, zapíše sa tam, má svoj nick, môže tam nechať hocičo na pamiatku, nejaký odznak a rôzne takéto veci bývajú tak kindervajcia. Ja mám rád tie práve naozajstné mince, ktoré sú vyrobené špeciálne s tým svojím číslom. Poteší minca, keď je napríklad z Ameriky nejaká alebo zo Španielska. Tieto mince sa dajú vyrobiť, tiež sa to robí všetko cez internet, sú nejaké firmy na to, takže nie je problém si dať vyrobiť tú svoju mincu so svojím logom. Cesty za pokladom sa nespájajú vždy len s príjemnými spomienkami. Pri hľadaní je potrebné dodržiavať bezpečnostné predpisy a hlavne sa netváriť veľmi nenápadne. Bola to pokuta vlastne za státie na križovatke, ale bolo to o 1:00 v noci, takže bolo to dosť také nemiestne, si myslím. Pred nami bolo pole, na ľavej strane bol les, napravo bola 100-metrová cesta prázdna, takže rešpektujem všetkých policajtov, ich prácu bezúhonnú a nebezpečnú, ktorú robia, ale sú aj takí mladí zajaci, ja ich volám, ktorí sa takto vyburujú a to sa mi nepáči. Nechajte nás kultúrne žiť.